Nepovedujú si otrablať. Rád bych tomu vieril. Najprv to vyzeralo tak... Nikdy si nic inýho neumiel. ...že sa nedohodnú. Vítejte, bratři! Kdo mu řek, že sme bráchové? Ja ne. Ale presvedčivým pohľadom a rýchlým koltom... Zákon se bude respektovať. ...sa odolať nedá. Terence Hill a Bud Spencer v klasickej komédii... Pravá a ľavá ruka diabla. V stredu o 20:30 na Pluske.